večerou ľudí, ani by som ich nespočítala. Skoro som z toho trému dostala. Možno aj 1000 nás tu nesedí a to sa nie často veru stáva. No často treba nám počuť tú dobrú správu, čo Pán Boh dáva. Všetkým vám dobrý i večer prajeme, skôr, že si nás posadnete, rozpovieme vám pekné veci, aby ste o nich vedeli všetci. Biela vločka, svetlo sviečky, ba i zvona jasný hlas, o záchrane rozprávajú, ktorá prišla medzi nás. Tak ako pod bielým snehom zjasnil zrazu celý svet, nech pod zvesťou touto krásnou zjasnie žitia vášho kvet. Nevítajte nikto, Pane, zasiahol ťa, nečakaj, iba tebý dých ovečiek, miestečko ti prichystaj. Brána neba otvorila do korán a pre mňa a tiež pre teba zazvučalo pokoj vám. Oddychnite od prác svojich, dáme miesto Pánovi, pustíme ho, vedí seba, nech nás srdce zahojí. Nech nás spojí vrelou láskou, odpúšťať nás naučí, aby domohla dokud hnev nezvracanie. Tak ako pastieri pri ovečkách bdeli, aby ich medveď neprepadol, aj my buďme deli. Ocko, mama, strážte si nás ako oko v hlave, o Bohu nám rozprávajte verne neustále. Lebo do tmy tohto sveta zasa brána otvorí, navráti sa milý Ježiš, písmo o tom hovorí. Ničomu sa nebojte, dávno dobrý Pán, ako deť mu chválame, všetci do kolán. Zrodenie slávime v tieto dni. Čas Vianoc pre nás tak zradný a nádherný. Boh svojom synovi zoslal na zem spásu, tiško načúvajme najmilšiemu hlasu. V betlehemských jasliach dieťa sa zrodilo, aby naše hriechy telom vykúpilo. Podobu ľudskú vzal na seba Boží syn, by s Otcom zmieril nás a zbavil ťažkých vín. Svetlo zasvietilo do temnoty noci, Pán Boh nás presvedčil o nesmiernej moci. O láske k nám, o svojej milosti, o tom, že nás hriešných chce viesť ku večnosti, a to je dôvodom radosti kresťana, že do srdca svojho môže voviesť svojho Pána. S ním sa nám vždy bude ľahšie žiť na zemi, život nás bude vždy svetlom osvietený. Láskavá ruka nás povedie cestami, v šťastí tu v útrapách bude bdieť nad nami. Ešte raz, Bože, Ti poďakovať chceme. Vyznať Ti, že Tvojho Syna milujeme. V našich srdciach nech prebýva v každý čas, nielen v čas vianočný, spájať nás bude zas.
On je lásky prameň čerstvý klokotavý, ktorý z jasličiek nám takto s láskou daví, že nám sám chce dávať posilu v živote, spádu k sebe, dvíhať, zobúcať, udrienuť. Za tebou ísť, drahý Pane, túžim vrele, závermi sú zasýpané cesty biele. Iba jedna hviezda planie prostred neba, pôjdem za ňou odhodlane, nájdem teba. Nechajte nás kráčiť k Pánu Ježišovi, lebo sme schystaní na cestu hotoví. Nemu nás privedie viera naša živá, nebráťte nám dietkam, kým sa na vás díva. Chválospev ti spievam, znášam nad oblaky, s hviezdami sa zlieva pieseň moje vďaky. Kristus prišiel z výšin zlomiť hriech, otriasť nevír, radujte sa všetci, znejte chválospev. Ježiš, čo ja len tebe dám, keď sám ničoho nemám. Nedám ti do daru ani zem a nebe, le svoje srdce podarujem tebe. Vítame ťa, Božie dieťa, z duši našich úprimných. Naše srdcia tebe svietia, zohrej sa ty, Pane, v nich. Vodi k nám do našich domov, z božných piesní počuj hlas, nech vo svetle krásnych stromov ty sám si uprostred nás.